Čaute, asi ma neuvidíte, ale máme neuveriteľné už 7 ráno a už je cítiť fakt, že je teplo, už ma ani netrasie od zimy. Takto po tme cítim taký morský vzduch, ale ešte zostávajú stovku kilometrov k moru, no ide sa oveľa lepšie, už som aj spocený o pol 7 ráno. Mali by to byť viac menej rovinky, čo ma teší konečne po včerajších 2200 prevýšení. Poďme si to užiť a vidíme sa, keď vyjde slnko. Takže vychádza nám slnko. Máme nejakých 20 km. Honda ide dole a idem dať nabíjať powerbanku cez tento solárny zázrak. Takže powerbanka vo vnútri, tak to dám a nabité. O 3 km máme Lidl. Merové tie raňajky, lebo tak som sa na nich tešil, na tie pečivka, že som to zhltol hneď. Ale pozrite si fotku a ideme ďalej. Smerom na ju, je fajne teplo. Powerbanka sa nám nabíja. Ja som dobitý raňajkami, takže sa strašne, strašne teším, čo ma čaká. Cítim sa veľmi dobre. 7. deň. Jeden. Tak a do Barcelony mi to ukazuje nejakých 600 km. Najvyšší bod do Barcelony je 288 m. Čiže úplná topka. Hneď sa mi pôjde lepšie, keď viem, že sú pevno iba rovinky a nejaké mini kopčeky. Je si trošku aspoň natiahnem nohy. A ideme ďalej, rovno celý čas. Až taký čilík, idem premyšľať, krútiť a užívať si krásu. Posledná čokoládka zo včera. Sa celý natrel s opaľovacím krémom, lebo poprvé to škodí zdraviu, spieť sa, a po druhé aj to celkom bere energiu byť spečený a bolí to. Tak som sa fajn natrel s krémom od Janka, ktorý ma vybavil takýmito záležitostiami. Ďakujem pekne. A pokračujem ďalej rovinkami. Krásna alej, stromová. Máme 70 km o 10. Takže ideál. A už iba rozmýšľam nad obedom, teším sa, dáme si dneska sushi a nejakú bagetku k tomu, hummus a jednu oranžinu. Tak vidíme sa tam ďalej na cestách. Takže obedík o jednej 115 km sushi, taká menšia bageta a toto je topka oranžina. Našťastie to všetko môžeme dovoliť na takej ceste, čiže užívam si tieto možnosti sacharidov a cukrov. To Montelimar a je strašne horúco. Fuj, extrémne. Sa nedá na slnku zastať. Možno 30 plus stupňov pečivé slnko. Dúfam, že aj večer bude teplo.
také 3 hodinky cca 60 km od mesta Nimes, také známe už blízko pobrežia. A toto fakt je, že je krajina ničoho. Sú nejaké stromy, kriky a nič. A odpadky. Rýchlo predstadzi. Tak som sa vybral takú veľašiu cestič. Kde mám ísť? Asi tu. Takú veľašiu cestičkou do Pont del Sprit mesta. Som tu nesú auta a máme tu trošku krajšie prostredie, nejaký vinič. A potom sa musím rozhodnúť, že či idem takým hlavným ťahom do Nimes alebo cez kopčeky. Uvidím, no čo je lepšie, ísť okolo pobrežia alebo tak trošku ďalej od vody. Tak neviem. V jednom mestečku, už neviem aký názov, že dám si ešte jablko, pozriem, že kam ísť. A volali mi z jednej firmy na pohovor, tak som pripravil pohovor ešte. Dole dám do titulku, že či úspešný alebo nie. A som sa rozhodol, že poslednú noc strávim ešte v horách francúzskych. Na takých kopčekov, že nepôjdem popri moru, lebo je to dlhšie. Čiže idem ešte 30 km, je 4 na 7. Do mesta Uzes kúpiť dokúpiť na večeru omáčku, tuňák, pivko, jedno mliečko pred spaním a potom snáš nejaký kemp, tak tamto niekde zase snáď zapichneme jak každý večer. Takže plány veľké, poďme sa pozrieť, jak to dopadne. Takže nakúpil som v Carrefoure v meste Uzes, celkom turistické mesto, veľa turistov. A idem pozrieť ten kemp, niekde sa tam zložiť, lebo už je tma. Uvidíme, čo nájdeme. Teraz, ľavo. Ale mám taký zlý tušák z toho, no uvidíme. Snáď ma moje tušenie klame a bude tam super. Ja mám toto aspoň takto nahrať cez telefón. Tak som šiel k tomu kempu, čo som dával vo videu predtým a nikto tu nebol, tak som hovoril, že aj idem spať na pole. A som sa na tom pole necítil nejako dobre, tak som sa vrátil a som sa pýtal, že kde je recepcia, takže je zatvorené, ale jedna pani ma zobrala, že tu videla domácu, že mám ísť za ňou. Tak tam išla so mnou, pani domáca mi ukázala, že kde môžem spať. Som vysvetlil, že kam idem, odkiaľ som a ono, že zadarmo, že nič nemusím platiť, že to je v pohode. Som sa veľmi pekne poďakoval a potom ešte jedný Holandianie, čo spia vedľa, dali toto svetlo, lebo videli, že som iba šteľovkov a že keď chcem to môžem ísť na kávu, na čaj, tak je tento svet fakt pekný, keď sa takéto veci dejú. Fakt po týždni na cestách sa dnes cítim veľmi dobre, najmä kvôli skvelým ľuďom, ktorých som dnes stretol a pokecal s nimi. Dobre to padne po týždni samoty. No čo potešilo ešte viac bola táto sprcha po 7 dňoch, akože fakt si to skúste, 7 dní sa nesprchovať, teraz keď to vravím, tak je to pre mňa nepredstaviteľné, no vtedy mi to prišlo ako normálka. Ľahám spať, dnes 220 km cez 1000 prevýšenie a teším sa na ďalší deň už konečne k Stredozemnému moru. Dobrú noc priatelia, bon ville za mi.